Príjemný dobrý večer všetkým sluchačom našho internetového rádia Rusin FM a tak samo i všetkým vám, ktorí nás pozeráte na YouTube kanáli Sme Rusin. I vítam vás kolo ďalšieho vydania relácií na kus histórii, v ktorým bisidujeme o podkarpatskej Rusi. Relácia na kus histórii vynikla v spolupráci okolo stola Rusiniu Slovenského historičnej komisie a tak samo v spolupráci našho internetového rádia Rusin FM s cieľom propagovať a popularizovať rusinskú históriu a jak im poviem, téma dnešného vydania bude Podkarpatská Rus, ktorá vlastne v midživojnovým Československu fungovala 20 rokov jak súčasť Československej republiky a o tým nám dneskaj pobisiduje skutočný náš vzácny odborník, pán profesor Peter Švorc z Priašivskej univerzity v Priašovi, autor množstva kníh o podkarpatskej Rusi. Pán profesor, vitajte v našej relácii. Ďakujem pekne. Tak môžeme si čo spovili o podkarpatskej Rusi v predchádzajúcich vydaniach našej relácii. Známe, že v tých 30. rokách potom došlo k takým udalostiam, ktoré veli až k zaniku, respektíve stráčeniu Podkarpatskej Rusy Československej republiky. Na začiatku 30. rokov celý svet zasiahla veľká hospodárska kríza. Dotkla sa to tá kríza dajak Podkarpatskej Rusy a Rusiniu? No, pardon. Samozrejme, že Rusini nezostali izolovaní od týchto celosvetových udalostí. Československo zasiahla veľká hospodárska kríza trošičku neskôr, ako to bolo v Spojených štátoch alebo v krajinách západnej Európy, ale nebola to o nič slabšia vlna. Skôr možno povedať, že aj naopak. Čo sa týka podkarpatskej Rusy, tak tá bola ekonomicky postavená hlavne na poľnohospodárstve. Keďže veľká hospodárska kríza bola krízou z nadvýroby, tak sa to jednoducho tento moment prejavil aj tu v živote rusinských roľníkov, pretože ak dopestovali obilie alebo poľnohospodárske produkty, dokázali ich kedysi predať za isté priateľné ceny, ktoré im aspoň vrátili tie náklady. Teraz, ak chceli získať tie isté finančné prostriedky, museli dať na trh oveľa viac toho obilia alebo vôbec poľnohospodárskych produktov a obmedzovať vlastne svoju osobnú spotrebu. Toto bol taký mechanizmus, ktorý jednoducho ožobračoval to obyvateľstvo. Navyše s tým, že začiatok 30. rokov bol poznamenaný aj najskôr veľkou úrodou, čo znižilo ceny poľnohospodárskych produktov, a potom nastupuje sucho, ktoré zas tak postihlo negatívne poľnohospodárskú výrobu, že nemali dostatok ani toho osiva, sadiva na ten ďalší rok. Stalo sa aj to, že samozrejme Československý štát pomáhal takým najviac zasiahnutým roľníckym hospodárstvom s tým, že im poskytoval za priateľnú cenu rôzne osiva. Ale ako sa ukázalo, tie osiva boli nakupované síce možno za lacný peniaz, ale nekvalitné, čo znamenalo napríklad už v polovici 30. rokov veľmi nízku úroveň, aj keď už boli úrodné roky. Čiže to roľnícke rusinské obyvateľstvo zažívalo túto hospodárskú krízu určite veľmi silne na svojich pleciach. No sa to premietlo aj do živočíšnej výroby, pokiaľ nemáte čím chovať ten statok, tak ho jednoducho alebo predáte, alebo zlikvidujete, len už ho potom nemáte neskôr. Čo sa týka priemyslu, ten bol na podkarpatskej Rusi pomerne slabo zastúpený, no a platilo to, čo platilo vlastne na celom svete, že sa obmedzovala výroba, tým pádom sa vlastne buď znižovali mzdy, alebo sa prepúšťali ľudia z práce a to sa potom premietlo do zrastajúcej nezamestnanosti, do nespokojnosti, do štrajkov, ktoré vypukli na viacerých miestach v podkarpatskej Rusi. Do toho vstupuje samozrejme brachiálna moc, ale to je brachiálna moc československého štátu, ktorá sa snaží týchto štrajkujúcich buď nejakým spôsobom paralyzovať alebo zlikvidovať ten štrajk. Dochádza aj k rôznym
takým nepríjemným udalostiam, že štrajkujúci sú buď často zranení, alebo aj boli smrteľné prípady. A táto nespokojnosť, tá sociálna nespokojnosť sa premieta potom samozrejme aj do fungovania a povedal by som politického života existujúcich politických strán na Podkarpatskej Rusi. 30. roky vo všeobecnosti boli rokmi vzrastajúceho takého napätia. Tak v roku 1933 sa stáva rišským kancelárom v Nemecku Adolf Hitler. Ono sa to takmer okamžite prijavilo aj na československej domácej politickej scéne. Aj tu sa začínajú radikalizovať viaceré politické strany a nevynímajúc aj politické strany na Podkarpatskej Rusi. Jak môže vyzerala to tá radikalizácia na tie podkarpatské Rusy, toho obyvateľstva? No, ono sa to trošku v takej zjednodušenej podobe povedané prejavovalo v tom, že dajte nám konečne na Podkarpatskej Rusi možnosť spravovať si toto územie vlastnými silami. Teda funkčná autonómia. Zavedenie funkčnej autonómie. To, o čom sme mohli hovoriť v 20. rokoch, v priebehu celého toho 10-ročia. Teraz sa ale tieto požiadavky stupňujú. A dôvod? Pozrite sa, zabezpečili ste prácu pre robotníkov. Je dosť chleba pre roľníkov. Môžu deti dostávať toľko, aby nemuseli hľadovať a chodiť spokojne do školy? No nie. Československý štát zlyhal. To sú tie radikálne. Do toho ale samozrejme vstupuje propagácia zvonku, z maďarskej, ale aj z poľskej strany, ktorým Československo ako také prekáža. Maďari hovoria, samozrejme vždy je niečo ľahšie povedať, ako urobiť. Ak by ste boli súčasťou Maďarska, tak toto sa vám rozhodne nemôže stať. Čiže sa posilňujú tie promaďarské politické sily. No a keď si zoberieme 10 rokov v živote štátu, ani v živote človeka je to povedzme dlhá doba, ale v živote štátu to je kratučká doba. A keď v roku 1919, keď sa stala Podkarpatská Rus súčasťou Československa, bolo tu množstvo nespokojných rusinských intelektuálov, politikov a tak ďalej s Československom, za tých 10 rokov tí ľudia sa nestratili. Niektorí jednoducho sa stotožnili s Československom, ale tí, ktorí boli a mali výhody v Uhorsku, tí tú promaďarskú orientáciu si jednoducho uchovali. A teraz im nahráva politicky tá zlá, ťažká situácia na Podkarpatskej Rusi, spojená s veľkou hospodárskou krízou, s tým, že to štát nezvláda. A zároveň môžu operovať ponukami, ktoré prichádzajú zo zahraničia. Z toho zahraničia, ktorého súčasťou sme chceli byť. Aby ste nás odtiaľ vytrali. Čiže toto všetko vlastne prispieva k nespokojnosti obyvateľov, k radikalizácii, lebo tie štrajky, ktoré tu vypukali, samozrejme mali v prvom rade hospodársky, sociálny charakter, ale vždy sa našla istá skupina ľudí, ktorá to potom premietala aj do tej politickej roviny. No, poďme do tej druhej polovičky 30. rokov. Spomínali sme nástup Hitlera v Nemecku v 33. roku, čo poznačilo aj Československo. No a rozhodne Československú republiku poznačili dve udalosti, a to Mnichovská dohoda z 30. septembra 1938 a následne aj Viedenská arbitráž z 2. novembra 1938. Tak jak to poznačilo Podkarpatskú Rus a o jak územia prešla Podkarpatská Rus? No, poznačilo to vlastne celý štát a hlavne Mnichovská dohoda, ktorá sa síce územne netýkala ešte z Podkarpatskej Rusy, ale už bolo evidentné, že Československo stráca na svojej váhe v stredoeurópskom priestore. Jednoducho československá vláda ustupuje od požiadaviek Nemecka za asistencie z bývalých, alebo respektíve ešte stále sa
prezentujúcich ako spojencov Francúzska Veľkej Británie. Toto samozrejme zasa posilňuje alebo postavenie Maďarska aj Poľska, ktoré žiadajú revidovať územie. A tu by som sa ešte vrátil k jednej udalosti z 20. rokov. To bola tzv. Rottermerová akcia. Lord Rottermer, vlastník Daily Mail a viacerých takýchto denníkov a novín, ten v 27. roku uverejnil článok Miesto Uhorska pod slnkom, kde žiadal revíziu trianonského mieru, to znamená južnej hranice Československa, ktoré navrhol, aby sa na základe nejakého plebiscitu o ščítania obyvateľstva pričlenilo vlastne k Maďarsku. Ale netýkalo sa to len Slovenska. No sa to týkalo aj podkarpatskej Rusy. Spomínali sme na tých predchádzajúcich vstupoch, že tu žilo viac ako 100 000 Maďarov, ktorí ale chceli prísť do Maďarska. Radikalizujú sa tu v 30. rokoch nielen rusínske politické strany, ale aj maďarské. Jediné strany politické, ktoré sa neradikalizujú, sú židovské strany. Pretože tie si už uvedomili, alebo Židia, tu žijúci, si uvedomili, aké nebezpečenstvo pre nich prichádza zo západu, teda z nacistického Nemecka, kde už sa začali rôzne pogromy a prenasledovania Židov, a že to isté sa môže stať v krátkom čase aj tu. Takže to židovské obyvateľstvo, židovské politické strany na podkarpatskej Rusi sú zdržanlivé. Ale tieto autonomisticky a ladené politické strany, teraz hovorím rusínske, ale tú autonómiu podporujú aj maďarské strany, lebo vedia, čo ňou môžu dosiahnuť. Tie naopak stupňujú svoje požiadavky. Vo vzťahu k Prahe v 38. roku začínajú stupňovať požiadavky aj Slováci. Žiadajú autonómiu. A tu sa odrazu vytvára priestor pre spoluprácu dvoch autonomisticky ladených politických síl, Linkovej slovenskej ľudovej strany, no a potom samozrejme viacerých rusínskych politických strán, ktoré tu sú napríklad pod vedením Ivana Kurťáka, alebo z ďalších takých rusínskych politikov Andrej Brody, ktorý, ako sa neskôr ukázalo, bol financovaný Budapešťou, alebo Štefan Fencik, ktorý bol zase financovaný z poľskej strany, o čom sa nevedelo až potom neskôr. To boli politici, ktorí samozrejme stupňovali požiadavky cez politické strany, cez rôzne vyhlásenia vo vzťahu k Prahe, dajte nám autonómiu, aby sme si my mohli riadiť svoje veci vlastnými silami. A nie len to. My chceme tú západnú hranicu autonómie v skutku posunúť až po rieku Poprad. A tie mapy, ktoré sa začínali objavovať potom aj na území severovýchodného Slovenska, no, oni nesledovali nejakú tú etnickú líniu, ale boli postavené skôr propagandisticky, ale takže zaberali pomerne veľké územie východného Slovenska. Takto začína potom dozrievať aj také isté napätie aj v slovensko-rusínskych alebo podkarpato-ruských vzťahoch, nie vo vzťahu k Rusínom tu žijúcim. Tých samozrejme začína československá vláda a jej orgány, policajný komisariát napríklad v Prešove, aj takých aktivistov viacej sledovať, pozýva ich na rôzne výsluchy a tak ďalej. Čiže v závere 30. rokov sa to tu začína tak trošičku viac komplikovať. Ale čo spájalo Rusínov a Slovákov, to bola práve požiadavka autonómie. Keď 6. októbra 1938 v Žiline bola vyhlásená autonómia Slovenska a v podstate bola zriadená aj prvá autonómna vláda, tak v Žiline boli aj zástupcovia Rusínov, ktorí vlastne povedali, my chceme urobiť to isté. My vás podporíme, podporte aj vy nás. Dokonca vznikali úvahy o tom, že ak by sa, nedaj Bože, Československo rozpadlo, či by sa nemohol vytvoriť nový štátny útvar,
ktorý by pozostával zo Slovenska a Podkarpatskej Rusy. To prišla takáto ponuka zo strany rusinských politikov. Hlinková Slovenská ľudová strana však na to nereagovala, nechcela si nejakým spôsobom zväzovať ruky a komplikovať situáciu. Ešte stále Československo existovalo. No a tu potom prichádza požiadavka zo strany rusinských politických strán, že tú autonómiu jednoducho chceme. Ja len sa vrátim trošičku dozadu. Centrálna Ruská národná rada, ktorá tu vzniká v 20. rokoch, sa zakrátko rozpadá na dve centrálne ruské národné rady. Jedna bola prorusínska, druhá bola proukrajinská. A oni medzi sebou súperili. Samozrejme tam išlo o vplyv, o moc a tak ďalej. A existujú až do konca 30. rokov. V 38. roku si predstavitelia rusínskej, predstavitelia ukrajinskej orientácie povedali, pokiaľ sme my rozdelení, tak jednoducho nemáme šancu presadiť tieto naše požiadavky, preto sa spojme aspoň v otázke autonómie. A my si to potom vyriešime medzi sebou, ale musíme mať autonómie, musíme mať voľné ruky, aby sme si to mohli všetko jednoducho vybaviť podľa našich predstav a požiadaviek. Krátko, alebo vlastne deň po tom žilinskom zjazde Centrálna Ruská národná rada alebo Centrálne Ruské národné rady sa obracajú na ústrednú vládu Československej republiky a žiadajú o autonómiu na Podkarpatskej Rusi. Už pod tlakom zvnútra aj zvonku vlastne československá vláda súhlasí s tým a menuje prvú autonómnu vládu Podkarpatskej Rusy. Na jej čele bol Andrej Bródy, no a patrili tu potom, alebo boli súčasťou tejto vlády viacerí rusinskí predstavitelia, už spomínaný Štefan Fencik, Vološin, Bačinský, Julius Révaj. Oni mali tie kompetencie medzi sebou podelané. S tým ale, že táto vláda dlho nevydržala, pretože československé bezpečnostné orgány dostali informáciu, že Brody je financovaný z Budapešti, no tak ho zatkli, no a už bolo po predsedovi autonómnej vlády. V poradí, keď to skrátim, až do rozpadu Československa existovali vlastne 4 vlády, autonómne vlády. V tej 3. a 4. už bol na čele autonómnej vlády Augustín Vološin, pretože aj Štefan Fencik, veľmi ambiciózny a bývalý kňaz, sa ukázalo, že má zasa kontakty a podporu z poľskej strany. V Ušhorode už bol poľský konzulát, ktorý tu organizoval rôzne demonštrácie, vytváral atmosféru, že tu je to Československo jednoducho nepokojné, že sa stáva hrozbou premiér tohoto regiónu. Maďarsko to samozrejme podporovalo, boli tu vysielané rôzne diverzné skupiny, čiže tu vzniká v tej druhej polovici 30. rokov takáto atmosféra, takáto situácia, ktorá samozrejme nahráva tým silám, ktoré boli proti Československu. 2. novembra, ako ste spomínali, bola podpísaná Viedenská arbitráž, na základe ktorej Slovensko a Podkarpatská Rus odovzdala svoje južné územie. Ono sa to deklarovalo, že ide o územie, kde je väčšinovo maďarské obyvateľstvo, čo bol aj fakt, ale zároveň tam žilo aj rusínske obyvateľstvo na Podkarpatskej Rusi alebo na Slovensku slovenské. Čo sa týka Podkarpatskej Rusy, vtedy stratila okolo 1500 km štvorcových územia a 173 000 obyvateľov. Čo je už pomerne veľký dopad.
Ak by sme to porovnávali so Slovenskom niektoré veci, Slováci prišli o tie južné mestá, ktoré boli menšie, nemali taký politický, ekonomický dosah až na Košice, ktoré sa stali súčasťou Maďarska. To už bolo zásah vážny, ale Podkarpatská Rus prišla o Užhorod, prišla o Mukačevo, prišla o Berehovo. 3 najväčšie mestá, a vlastne aj najsilnejšie mestá v autonómnej Podkarpatskej Rusi. Takže autonómna vláda tu musela riešiť ešte iný problém, kde vlastne bude sídliť. No a tak sa vybrala potom mesto Chust, ktoré patrilo k takým tým stredným mestečkám, kde žilo okolo 18 000 obyvateľov. Väčšinovo tam boli Rusíni, ale v silnom zastúpení nakoniec aj Maďari. Jednoducho na krátku dobu sa Chust stáva hlavným mestom autonómnej, ale nie Podkarpatskej Rusy, ale Karpatskej Ukrajiny. Totiž od druhej polovice 30. rokov sa začína dostávať do popredia ten prúd, ktorý je proukrajinský orientovaný. Koniec koncov Augustín Vološin bol proukrajinský orientovaný. Začínajú sa prijímať také nariadenia, ktoré tie rusínske, v dobovom prejave ruské inštitúcie, politické strany eliminujú, až ich nakoniec zakážu, že vzniká jedna politická strana, tak ako aj na Slovensku. A tá už bola vyslovene proukrajinskej orientácie. Československá vláda tá nemala už veľké možnosti do toho zasahovať, ale tú proukrajinskú viac menej podporovala, pretože tá proruská či prorusínska sa spájala u nej s promaďarskou orientáciou. Preto vlastne aj Vološina v tejto orientácii podporovala. No ono tu už až tak veľmi platné nebolo, pretože preklopenie roku 38-39 znamenal ďalšie napätie v strednej Európe a špecificky tu na území Československa, keď maďarská vláda začala československej vláde posielať rôzne memoranda, že jednoducho nezvláda situáciu na východe, pretože napríklad, to bola taká smiešný dôvod, hovorí, Rusíni vyrúbavajú lesy na Verchovine, odlesňujú celé kopce, dažde sa už nezachytávajú, všetko to steká do tých riečok, do Tisy a naše územie je ohrozené záplavami. My jednoducho, keď to vy neviete urobiť poriadok s tým, my musíme do toho zasiahnuť, lebo sú ohrozené naše ekonomické, hospodárske záujmy. To bola evidentná zámienka na to, aby Budapešť mohla zasiahnuť v podstate vojensky na Podkarpatskej Rusi. Neurobili to dovtedy, kým nedostali súhlas Berlína. Žiaľ, na Berlín sa spoliehal aj Augustín Vološin, ktorý bol presvedčený, že síce máme malú, autonómnu krajinku, ale je naša a máme za sebou silného spojenca, Berlín. Lenže pre Berlín ani Československo okyptené, ani Slovensko a už to božne Podkarpatská Rus nehralo žiadnu vážnu úlohu. To bol len nejaký faktor na tej šachovnici, ktorým Nemci raz pritlačili Budapešť, aby urobila to, čo chcú, raz Prahu alebo Bratislavu. A oni to vedeli urobiť. Oni mali zmapovanú situáciu na Podkarpatskej Rusi veľmi dobre. Ja som mal možnosť dostať sa k správam nemeckého konzulátu z Chustu do Berlína. Tak keď čítate tieto ich správy, tak to sú, povedal by som, podrobné dejiny tých dní. Sú to podrobné analýzy mentalít aj politických vodcov, či už rusínskych, teda rusínskych, ukrajinských, alebo aj maďarských a iných.
oni to mali veľmi dobre rozanalizované. Oni vedeli, kde idú, kde treba vstúpiť, kde netreba vstúpiť a kedy. No a stáva sa už vlastne to, že prichádza marec 1939, Slováci pod nátlakom Berlína vyhlasujú samostatný slovenský štát, aby som bol presný. No a tu sa stáva vlastne to, že protektorát Čechy a Morava je 15. marca pričlenený vlastne k ríši, ale Československá armáda napríklad ako ozbrojená sila, ktorá bola na podkarpatskej Rusi a tam sa dostávala do konfliktu nielen s Maďarmi, ale aj s Karpatskou Sičou, tými domobraneckými jednotkami, prestáva byť Československou armádou, ale Nemeckou. Čo bol paradox. Musela podliehať vlastne veleniu už Nemecka, teda žiadne zasahovanie do tej situácie. A tu dostáva vlastne aj Budapešť pokyn, Podkarpatská Rus je vaša. No a 15. marca večer začína s obsadzovaním územia Podkarpatskej Rusy. V Chúste je vyhlásená samostatnosť, snem Karpatskej Ukrajiny vyhlásil samostatnosť Karpatskej Ukrajiny, ale tá samostatnosť trvala vlastne len, tak povediať, jeden deň. Je to ten 16. marec 1939. Autonómna alebo už potom reálna vláda pod vedením Vološina emigruje cez územie Rumunska, potom už ďalej na západ, Vološin do Prahy. A Karpatská Ukrajina, či predtým Podkarpatská Rus jednoducho končí ako súčasť Československa, ale aj ako samostatná krajina. No a stáva sa vlastne súčasťou Maďarska, s tým, že Maďari samozrejme sľubovali Rusínom, lebo tí zase podporovali tú rusínsku orientáciu, že tu bude zavedená autonómia, budú sa rešpektovať práva rusínskeho obyvateľstva, ich národnostné požiadavky a tak ďalej. No ale ako ukázal ďalší vývoj, nebolo to také jednoduché, jednoznačné, že začal teror, neskôr sa Maďari vysporiadali s ľuďmi ľavicovej orientácie, teda komunistov, sociálnych demokratov. Mnohí, hlavne mladí ľudia, utekali do Sovietskeho zväzu, kde si mysleli, že u Slovanov nájdu pomoc a podporu, ale stretli sa vlastne s deportáciami do gulagov a nebyť formovania československých armádnych zborov, ktorí akoby boli tam vlastne zostali. Potom sa vysporadujú s politikmi alebo ľuďmi, ktorí boli proukrajinskej orientácie, pretože tá im jednoducho nehrala do kariet. No a potom sa vysporadovajú aj so Židmi, so židovským obyvateľstvom a prichádza rok 1944, jeseň, územie Podkarpatskej Rusy, Karpatskej Ukrajiny je obsadzované vojskami Sovietskej červenej armády, oslobodenie tohoto územia z maďarských rúk. Ale samozrejme pod zmanipulovanými voľbami a rôznymi politickými vyhláseniami sa už nie Karpatská Ukrajina, ale Zakarpatská Ukrajina hlási k veľkej Ukrajinskej sovietskej socialistickej republike, alebo inými slovami k veľkému Zväzu sovietských socialistických republik. S tým, že Československo už stráca akúkoľvek šancu udržať si toto územie, respektíve ho vrátiť do tej predvojnovej československej podoby. Tak ďakujem krásne, pán profesor, že ste nám tak zhrnuli túto históriu Podkarpatskej Rusy, respektíve tú epizódnu časť 20-ročnú, ktorá bola v rámkach Československa. A našim dnešným hosťom vydania relácií na kus histórii bol pán profesor Peter Švorc z Priašivskej univerzity v Priašovi. Môžem povedať, že erudovaný odborník na problematiku Podkarpatskej Rusy. Ešte raz, pán profesor, ďakujeme krásne. Ďakujem a dovidenia. A my sa kolo slúchania ďalšieho vydania relácií na kus histórii čujeme u seredu o týždeň. Majte sa krásne.